Chutilo. No, že či? Dneska sme mali školenie, tak mi vytrávilo. Áno, a jaké školenie? Predstav si, šéfka nám dala takvo školenia, že sme si museli rozprávať o pilecké príhody. A to je také školenie, že to by som bral aj každý deň. No. No ale... Ozaj. Takvoto, no. Som sa ťa chcel opýtať. No. Že... Bola si ty už takedy na púti? Na púti? No. No tak ja som sa toho už v živote naputovala. V Karibiku som bola, Stredozemné more, napríklad, že Egejské. Nemyslel som tak ďaleko. Na takej obyčajnej našej púti, čo ja viem, napríklad do Šaštína. Do Šaštína? No. No tak tam som ešte nebola. Nebola? Nie. Tak nech sa páči. Prepáč, prosím, aby som sa ťa mohol opýtať teda, či by si so mnou nešla na takú púť do Šaštína? Karči, ty si si to s tým sexom rozmyslel. Ale čo by? Ale áno, čo? Nie, to bude taký príjemný deň. No, tam no. Sa ráno ide, pešo. A dnes sú sa také zástavy, aj sa spieva, popri tom, aj pozoruješ prírodu, popri tom, aj ti dajú najesť, aj ti dajú vypiť. Jaj, akože turistika. No, v podstate tak voda, čo duchovno. Jakože ezoterika. Neviem, prečo furt myslíš na to isté, žiadny sex nebude, nič, žiadna erotika. No tak turistika, nie? No, turistika. No, však dobre, ja mám rada aj turistiku. Aspoň ten sex rozchodím. No.